Čaute ľudia, takže dneska je 16. februára 6.03 a dneska začína náš trip do Švajčiarska. Takže idem sa obliecť, ešte nejaké veci pobrať. Vidíme sa. Čaute. Takže momentálne sa nachádzame na rakúskej diaľnici. Ideme, ale už som sa najedol, máme aj risky, pripravené všetko a idem spať, keďže som sa veľmi nevyspal, takže potrebujem ešte spánok, no a potom sa vám ozvem. Takže po asi 11 hodinovej ceste už som tu, konečne vo Švajčiarsku. Strašne som unavený. A ešte včera tá svadba tomu nepomohla, keďže som išiel spať asi o 1:00. 5:30 som vstával, takže ako no. Ale čo, uvidíme. Rézne som jedol a teraz neviem, čo budeme ďalej robiť, uvidíme. Tak sa vám ešte ozvem. A zatiaľ čau. Takže máme tu hlásenie, že už som bol všetko, akože všetky veci som si už odložil, všetko už som bol, aj som jedol už všetko, ale som sa ocitol takým záhadným spôsobom tu. Takže tak, no a vôbec si všetko po dnešný deň, každý like, flow a čaute, vidíme sa zajtra. Čaute ľudia. Takže máme tu pondelok, 17. február 9:22. Momentálne som sa zobudil, no a ideme pre dnešný deň, neviem čo dneska sa bude robiť, dokumentujeme klasicky. Idem umyť zuby, najesť sa, potom sa vidíme, zatiaľ čaute. Hlásenie, takže ja už mám po raňajkách a teraz umývame zuby a ideme preč. Hlásenie, takže už ideme von, keďže predtým som ležal na gauče, som zaspal, tak na hodinku, je 1:08 a teraz idem po SD kartu a ideme tam sa pozrieť niekde, uvidíme, neviem kde, že vám to zdokumentujem a vidíme sa potom. Čaute. Tu sme vonku a ideme na dopravný prostriedok, že vám to zdokumentujem, že čo a ako. Teraz prestávka na pivko. Také mi treba, toto, kameru. To som prihlásil 8. Ale ja nepijem, takže ja mám tu takú svoju zabavku. Taký Red Bull tu na sankovačka je. A je tu, že taký, že golf s hokejkami, dačo také. No a plán je taký, že tu pobudeme ešte trošku a potom ideme tam za mňa hore, tam sú také hory, idem sa tam pozrieť a zdokumentujem. Zatiaľ, čaute. Hlásenie, že sa nachádzame
Zerá to jak vlak. Tam hore. Tam tak je. Müssen wir deine Sonnenbrille gleich mal aufziehen, Schatz, gell? Machen jetzt eine Reihe, die Rollen. Nachdem jetzt immer 2 Rollen sein. Sehr schön. Hlásenie, takže sa nachádzame hore. Strašná je tu zima, akože. Som si dal aj čiapku, aj kapucňu, keďže, ale pekne to tu vyzerá ako. Ovo to tu vyzerá, pekné, pekné. No, objednal som si čaj a cestoviny, takže uvidíme, čo to bude za zázrak. Či to bude prísny obed, alebo iba taký, že lightový, no ale uvidíme. Zatiaľ, čaute. Obed máme tu. Čo máš meso tam? Cestovinky, áno, s mesom. A tu máme asi, že sír a že to vyzerá, že nejaké jablkové, neviem čo, tak píre. A to, že vraj sa s tým je. Neviem, uvidíme, či si to tam dám. Veľmi mi táto kombinácia nepasuje, ale tak uvidíme. Takže idem si to vychutnať a potom sa vidíme. Zistil som, že po všetkého toto tu bude proste niečo ako že dezert, asi jak vyživa. Chutí to jak vyživa, takže nič extra. No, hodnotenie. Bolo to dobré. Zajímavá chuť. A teraz vypijem čaj, dojem toto tu. A ideme dole. Potom neviem, čo bude. Takže zdokumentujeme. Uvidíme sa. Obed úspešne za nami. Teraz sme dole v meste. Ideme asi naspäť. A potom uvidíme, že čo večer. Takže teraz sa nachádzame pri Smetrom koži, keďže som separoval sklenené fľaše. Hlúposti, takže tak. Trošku potriedili. A teraz ideme na nákup a potom sa vám ešte ozvem. Zatiaľ. Tak, čaute. Takže nachádzame sa v obchode potraviny. Zajímavé, že v obchode majú voňavky. Keď je to obyčajný obchod, jak večierka. Hlásenie, takže už sme doma teraz. Sme prišli 17:57. Plán je taký sprcha, trošku taký chill, pozrieť nejaké videá a potom večer na večeru, takže zdokumentujeme ešte, čo bude dneska na večeru a tak, takže vidíme sa, čaute. Hlásenie, takže momentálne je 20:01. Ideme na večeru.
všetko, čo som chcel. Trošku som si poležal, osprchoval som sa. Teraz sa ideme najesť. Takže zdokumentujeme, čo dneska budem jesť. No a potom neviem, čo bude večer, uvidíme. Zdokumentujem, čo sa bude diať, takže zatiaľ čaute. Takže už sme v reštaurácii, teraz trošku čakáme, neviem, čo si uberiem, uvidíme. Dúfam, že niečo dobré. Hlásenie. Takže, všetko som zjedol. Z začiatku som bol skeptický, ale potom to naplnilo očakávanie, chutilo to dobre. Takže zatiaľ som ešte také ničo nejedol, ani som nič také nevidel, ale chutilo to dobre. Skvelé mäso. Zemiaky boli tiež dobré, aj omáčka bola dobrá. A teraz ešte máme dezert. Druhý chuť dnešného večera, dezert. Takže ideme si to vychutnať, potom vám dám feedback, hodnotenie. Takže hlásenie, dezert bol skvelý, dobre to chutilo mi to veľmi. Zmrzlina bola bombová, mangová, akože dobre to chutilo. Dobre kombo, vyvážené chute, tam boli, aj jahody boli dobré. Proste bolo to vybalancované a všetko to dokopy chutilo skvelo. Takže tak, a teraz je plán, ešte trošku sedíme a potom neviem, uvidíme, že či sa kde ešte pôjdeme možno len si sadnúť, alebo neviem, momentálne 22, no teraz vám to neukážem, proste 22:31, no potom sa nám ešte 8, že čo ako. Vlastne nie, takže teraz 23:04. Už máme po večeri, ideme teraz trošku ešte do mesta. Takže tak. Uvidíme, že kde dneska ešte pôjdeme, no a zdokumentujem. Vlastne momentálne sa nachádzame v nejakom bare, alebo neviem, krčma, neviem, čo to je. Majú tu pivka a takéto tie vecičky. Vlastne, takže ja už som naspäť v prechodnom domove. No, idem spať. Takže tak, toto bude všetko pre dnešný vlog. Budeme za každý like, subscribe a vidíme sa zajtra. Čaute.